V dnešnom videu sa podrobne pozrieme na to, kedy a akým spôsobom je najlepšie užívať rôzne prípravky, vitamíny, bylinky, ako aj koncentrované potraviny, aby ich naše telo mohlo čo najlepšie využiť a spracovať. Srdečne vítam všetkých divákov a priaznivcov zdravého životného štýlu. Vitamíny rozpustné vo vode, teda vitamíny skupiny B a vitamín C, majú svoje špecifiká. Môžeme ich užiť kedykoľvek. Dôležité je, aby sme k ním vždy vypili dostatok vody. Vitamínové prípravky rozpustné v tukoch, ako sú vitamíny A, D, E a K, je ideálne užívať počas jedla alebo po jedle a vôbec nezaškodí, ak k ním príjmeme aj živočíšny tuk, najmä ak práve nejeme. Môžeme ich napríklad zapiť kávou so smukom, veď smotana je tiež tuk, však, alebo si k ním môžeme dať napríklad lyžicu kokosového oleja alebo kúsok masla. V tukoch sa okrem toho rozpúšťajú aj karotenoidy, ako napríklad beta-karotén, luteín alebo zeaxantín, omega-3 mastné kyseliny a tiež koenzym Q10, takže aj tieto je vhodné príjmať počas jedla alebo po jedle, ideálne spolu s tukom. Zelené potraviny ako spirulina, chlorela, pšeničná tráva, jačmenná tráva či lucerna je vhodnejšie konzumovať počas jedla alebo po jedle, pretože chlorofil, ktorý obsahujú, je tiež rozpustný v tukoch a navyše obsahujú aj mnoho ďalších v tukoch rozpustných zlúčenín. Ak konzumujeme zelené potraviny, je dôležité počas dňa aj to, aby sme pili dostatok vody. Prípravky obsahujúce minerálne látky ako draslík, vápnik či horčík je lepšie užívať 15 až 20 minút pred jedlom, pretože minerálne látky sa lepšie vstrebárajú, ak je v žalúdku dostatok žalúdočnej kyseliny. Okrem toho sa ich užívanie odporúča aj pred spaním, pretože vtedy už zvyčajne uplynulo niekoľko hodín od posledného jedla, takže je v žalúdku opäť dostatok žalúdočnej kyseliny a tiež pomáhajú lepšiemu spánku, najmä ak minerály prijímame vo forme nápojového prášku. Po jedle je vhodné ich vypiť ešte o 2 až 3 hodiny neskôr. Vstrebávanie stopových prvkov ako sú zinok, železo, selén, chróm a mangán podporujú najmä živočíšne bielkoviny, teda mäso. Preto je vhodné ich užívať počas hlavného jedla. Vstrebávanie stopových prvkov však znižujú fitáty, ktoré sa nachádzajú najmä v obilninách, niektorých semienkach a strukovinách. Preto nie je veľmi vhodné doplňať stopové prvky jedlany s vysokým obsahom fitátov. Prípravky na podporu tvorby žalúdočných kyselín, ako je beta-hydrochlorid alebo jablčný ocot, či už vo forme kapsul alebo nápoja. Najlepšie je ich užiť tesne pred samotným začiatkom jedla, teda ešte predtým, ako sa pustíte do konzumácie. Medzi probiotikami existuje niekoľko rôznych kmeňov probiotických baktérií, ktoré je vhodnejšie užívať počas jedla, avšak väčšinu z nich je ideálne užiť približne 20 až 30 minút pred jedlom alebo dokonca pred spaním, aby sa dosiahol co najlepší účinok. Prípravky obsahujúce žlčové kyseliny, ktoré majú alkalizujúci účinok, pretože žlčová kyselina je zásaditá zlúčenina, je najlepšie užívať po jedle. Extraktá z liečivých rastlín ako sú kurkuma, pestrec marianský, ginkgo biloba, artičoka, ashwagandha, cordyceps, echinacea, serenoa plaziva, cesnakový extrakt a ďalšie je ideálne užívať nezávisle od jedla. Pri väčšine účinných látok z liečivých rastlín je lepšie ich užívať po jedle alebo 2 až 3 hodiny pred jedlom. Pri niektorých bylinkách môžu existovať špeciálne odporúčania, ale tie sú zvyčajne uvedené v popise produktu. Napríklad extrakt z valeriany lekárskej, ktorý pomáha pri spánku, je vhodné užiť pred spaním. Čaje alebo odvary pripravené z liečivých rastlín môžeme konzumovať nezávisle od jedla alebo užívania iných prípravkov, teda napríklad 1 až 2 hodiny po jedle alebo po užití vitamínov, prípadne pred nimi. Keďže čaje a liečivé rastliny obsahujú zlúčeniny, ktoré môžu brániť vstrebávaniu niektorých dôležitých vitamínov a iných mikronutrientov, prípravky obsahujúce polyfenolové zlúčeniny, ako je kvercetín, resveratrol, hesperidín, rutín alebo extrakt z granátového jablka, je ideálne užívať nezávisle od jedla napríklad 2 až 3 hodiny po jedle. Polyfenolové zlúčeniny a flavonoidy podporujú účinok vitamínov, stopových prvkov a minerálnych látok a tiež s nimi spolupracujú, preto je výhodné ich užívať spoločne. Superpotraviny, ako je materská kašička, peľ, ovocné koncentráty či terapeutické ovocné šťavy sú takmer plnohodnotnou potravou sami o sebe, preto je ideálne ich konzumovať nezávisle od jedla, buď pred jedlom, pol hodiny pred jedlom,
alebo dokonca namiesto jedla. Kolagénový nápojový prášok môžeme konzumovať kedykoľvek. Dôležité je, aby sme k tomu nejedli ani nepili potraviny či nápoje s vysokým obsahom sacharidov. Keďže kolagén ako bielkovina podlieha glikácii, teda premieňa sa na cukor vplyvom cukrov, strebávanie kolagénu podporujú polyfenolové zlúčeniny, flavonoidy a vitamín C, ktoré sa vo väčšom množstve nachádzajú napríklad v bobuľovom ovoci a ovocných šťavách. Glukozamín, MSM, chondroitín, kyselinu hyalurónovú, teda prípravky podporujúce kĺby, je najlepšie užívať počas jedla. Väčšinu posilňovačom imunity, ako sú čierna baza, olivový list, strieborný koloid, propolis, extrakt z grapefruitových jadierok, kolostrum. Ideálne je ich užiť hodinu po jedle. Črevné čistiace prípravky obsahujúce vlákninu, ako sú šupky psilia alebo jablčný pektín. Je vhodné ich užiť pol hodiny pred jedlo. A tu je tiež dôležité, aby sme po nich a aj počas dňa pili dostatok vody. A nakoniec, oleje vyrobené z rastlín, ako je napríklad oregánový olej, olej z čiernej rastce, rakitníkový olej, ľanový olej, olej z hroznových jaderok a mnohé ďalšie podobné rastlinné oleje, sa vo všeobecnosti odporúča užívať počas jedla alebo bezprostredne po jedle. Väčšina prípravkov, ktoré sa užívajú počas pôstu, neprerušuje samotný pôst, takže ich môžete pokojne užívať. Ďakujem za tvoju pozornosť. Verím, že toto video bolo pre teba užitočné. Prajeme ti veľa zdravia. Uvidíme sa v ďalšom videu. Dovtedy nech je zdravie s tebou.